Nech sa páči, poprosím, keby prišli poslední k pultíku, hráme 5 proti 5. Takže nástup. Tak, a je to tu Alenka. Ahoj. Ahoj, a tu je Peťo. Peťo, tu je Alenka. Alenka, čo robíš? Takisto ako moja sestra Juka. Všetko chodíte nič. Akože, Upratuje. Zuzka je ako Ingrid. Nie. Ingrid a Juka. Oni chodíte, pani je tiež nemecká pracovníčka. To je výborné. Perfektne. Prečo nie? Keď tam ponúkajú viacej ako tu za vysokoškolskú prácu, za to, že sa človek stará o domácnosť, tak čo ľudia očakávajú? Že budeme všetci tu narobiť vysokoškolskú prácu? Zbytočné. Nie, je to zbytočné. Mrháš časom. Každý, kto zarába málo a môže zarábať viac, nech tak urobí. Ruky za chrbát! 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 4 najčastejšie odpovede na otázku. Ktorý druh hmyzu prenáša choroby? Komár. Komár. Je tam komár? Je tam komár. Malária je v tabuľke. Beriete? Áno. Naspäť do rodín. Chlpatý, komár a malária sa dostala do tabuľky. Ivana, ktorý druh hmyzu prenáša choroby? Neviem, či to je hmyz, ale dám kliešť. Kliešť je zároveň cicavec, áno, ale... Je to hmyz, nie je to cicavec, je to hmyz, hej? Kliešť je hmyz. Je to v našej tabuľke? Áno. Ako sa volá okorenie? Nepýtaj sa. Čo môžeš dostať, keď dostaneš od kliešťa niečo? Zápal mozgový. Áno, hovorí sa zápal mozgový, má encefalitída. A tam je ešte samozrejme kopec iných vecí. Inge, si na rade. Mucha. Ktorý druh hmyzu prenáša choroby? Mucha. Mucha, určite. Lebo ono sa to Mucha nezdá, CC. ale predtým, ako mucha pristala na vašom jedle, jedla svoje jedlo a to jedlo bolo to, čo sme my nejedli. Naopak, je to v našej tabuľke. Je tam mucha. Jedna odpoveď nás delí od vášho finále. Janko, ktorá je tá odpoveď? Vyskúšam blecha. Tieto, ale ľudia môžu povedať barco. Možno, že aj blecha prenáša. Ona prichádza do kontaktu s krvou, ako náhle prichádza do kontaktu s krvou pri tebe, hej, dostanem od teba všetky tvoje choroby. Alebo ty odo mňa. Čo by si chcel získať? Mám mumps, ovčie kiahne, hej, a katar. Predávam. Je to v našej tabuľke. Je tam blecha. Ne, blecha tam nebyla. Zuzka, je to len prvé X. A bude druhé. Bude druhé. Zuzka, vyskúšaj niečo. Zuzka, čo by tam mohlo byť? Napadla mňa mucha, ale tak, keďže mucha už tam je, tak... Tak dáme druhú muchu. Tak dáme... Čas. Osa? Osa? To je taká... Je tam bodavý hmyz osa. Alenka, máte 2 X na druhej strane, máte poradu. Pozri sa, jak sa radí ja na druhej strane. Ak budeš šikovná, nepôjdem na druhú stranu. Dobre, skús sa trafiť. Tak, čo je to za hmyz? Čo prenáša choroby? Ovat. Ovat. Hovedo. Hovedo. Sadne na hovedo, ovat a potom si sadne na mňa po štípe. Zase tam je krev. Je to v našej tabuľke. Nie. Môstkovci, dostávate veľkú príležitosť. Je tam 270 eur nahratých. Ak sa vám podarí trafiť 4, ešte môžete ísť do finále. Tak sa na to pozrime. Peťo, čo si radil? Pavúky nejaké. Pavúky. Majka. Ploštice. Ploštice. Ja som rával moskyty, čo sú vlastne komáre. Komár. Janka. Sa prikláňam k tým plošticiam. Ktorý druh hmyzu prenáša choroby? Ploštice. Ploštice. Štípu v noci, štípu ploštice. Ja som si myslel, ešte som videl taký dokument, že ploštica je vlastne taká polopriesvitná, že ju nie je ani poriadne vidieť a je menšia ako maličkový necht. Mal som pocit, že ploštica je to väčšie, ale to väčšie je šváb. Aj šváb prichádza do úvahy.
tiež prenáša choroby, ale my hľadáme plošticu. A ak je ploštica v našej tabuľke, idú Smaženkovci domov a Záhorie vás bude vítať. Ak nie, Orava, majte sa pekne. Je tam ploštica! Je tam ploštica! €343 majú na konte. Idú do finále. To je neuveriteľné. Ideme sa lúčiť. Smaženkovci. Ploštica bola v tabuľke. Len 4 Slováci, ale bola tam. Ahoj, Alenka. Dovidenia, Zuzka. Blik. Ahoj, Janko. Ahoj, Inge, mi to ľúto. Dovidenia, Ivana. Môžete kývať domov. Pozdravím aspoň deti, hej. Pozdravujeme deti. Menovite. Alex, Lianka a Max. Ahojte, deti. Už ideme domov. Pozor, pozor. Do finále idú Môstkovci. Nahrali 343 Slovákov. Poďme sa pozrieť, či náhodou nenahrajú 1500 eur. Tu sme vo finále. Vo finále môžeme nahrať 1500 eur, alebo čo Slovák to euro. A pozor! Každá jedna milá rodina, ktorá sa prebojuje do finále, každá jedna rodina už automaticky dostáva na účet 50-eurovú prémiu od Sberbank. Dostávate ich na môj účet domov. Hej. Je k tomu aj účet, takže vám blahoželám, už 50 eur máte. Poďme sa pozrieť na to, či pripíšete aj tých Slovákov, alebo či pripíšete 1500, alebo či si ich zoberiete v cash a rozhádžete ich cestou z Zlínskej doliny na hlavnú stanicu. Je to len a len na vás, čo s nimi spravíte. Michal, ktorý dvaja? Pôjde Jana a Peter. Jana a Peter. Nech sa páči dopredu. Kto je prvý? Janka, poď sem, Peťo, nech sa páči, počúvať muziku. Janka, je to jednoduché, čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí, ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je 20 sekúnd, časomer sa spúšťa. Keď ja dočítam prvú otázku. Nech sa páči, koncentruj sa. Čo okrem oblečenia je vyrobené z látky? Obrus. Čo je v domácnosti čierne? Ďalej. Čo je pod stolom? Koberec. Ktoré lesné plody patria medzi ovocie? Čučoriedky. Čo je kamenné? Socha. Čo je v domácnosti čierne? Televízor. Hotovo. Peťo, čaká nás 5 otázok. Hľadáme 5 odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je 25 sekúnd, časomer sa spúšťa, keď ja dočítam prvú otázku. Tento zvuk nepatrí do našej atmosféry, ale tento zvuk hovorí, daj inú odpoveď, túto sme už počuli. Nech sa páči, koncentruj sa. Čo okrem oblečenia je vyrobené z látky? Ďalej. Čo je v domácnosti čierne? Skriňa. Čo je pod stolom? Koberec. Podlaha. Ktoré lesné plody patria medzi ovocie? Jahody. Čo je kamenné? Schody. Čo okrem oblečenia je vyrobené z látky? Prádlo. A prádlo navliekaš na... Na posteľ. Aha, postelné, OK. Takže postelná bielizeň v tomto prípade, lebo ináč máme bielizeň aj na sebe. Teda... Máš, nie? Ty tiež nemáš? Vždy, keď moderujem 5 proti 5, som na ostro. Je tu teplo. To by tak bolo, čo? Teraz všetci si myslia, že to tak naozaj je. Je. Takže... Poďme sa pozrieť na to, ako sme dopadli, či máme tie peniaze a ako to vyzerá. Nech sa páči, poprosím, čelom vzad, poprosím, keby prišla aj Havan Move. No,
Janka, poznáš? How Insensitive? Pekná Poznám pesnička. Už teraz poznáš. Tak, ešte krok doľava. Koľko nul sme nahrali? To je naša otázka. Je tam 1-0? Je. Za bielizeň prádlo. Sú tam 2 nuly? Sú. Skríňa. Chcete zlepšiť náladu? Chcete zlepšiť náladu? Áno. Dobre, tak preskočme na topy. Nuly budeme skúmať potom. Máme aspoň jeden top? Čo bolo najviac? No. Televízor. Čo je v domácnosti čierne? Televízor. Koľko bodov má televízor? 32. Čo vieme z toho vyčítať? Nič. Poďme sa pozrieť na odpoveď, ktorá mala najbližšie k 15 bodom. A to, čo myslíte, bude to 14 alebo 16? 16, tak a môže mať aj 17 alebo 12, uvidíme. Najbližšie k 15 bodom bol koberec. Koľko má koberec bodov? 14. Teoreticky tam môže byť ešte aj 16, lebo nevieme odkryť dve rovnaké. Niekedy mala 14 a nejaké hejzila. Poďme skúmať ďalej nuly. Máme ešte nulu? Máme. Peter, idem si nájsť nejakú jednocentovku? Tak schválne, máme ešte nulu. Máme! Takže, počkaj, vyťahneme 1 cent, pretože možno, že máš, hej, ešte 1 nula, v tom prípade dostaneš odo mňa kriváň, celý kopec budeš vlastniť. Je tam ešte ďalšia nula? Dnes som zarobil 1 cent, sa vracia naspäť. Tak sa rovno pozrime na Peťovú odpoveď. Čo dal Peťo? 4. odpoveď, ktoré lesné plody patria medzi ovocie. Ty si povedal maliny? Nie, jahody si povedal. A koľko bodov majú jahody? 28. Chcete ísť z hora dole alebo z dola hore? Z dola hore. Takže ideme na to. Z dola hore. Poďme teda poslednú odpoveď Janka, ktorou dala, hej, tá pozícia číslo 5, tá je z dola hore. Janka dala poslednú odpoveď na otázku, čo je kamenné. Odpovedala si socha. Koľko bodov má socha? 13. Top bol múr. Ktoré lesné plody patria medzi ovocie? Janka odpovedala čučoriedky. Už čučoriedky môžu mať tie body. Už to tam môže byť. Sú čučoriedky v našej tabuľke. Koľko majú bodov čučoriedky? 18. Top boli maliny. Čo je pod stolom? Tá odpoveď, ktorá je u vás koberec podlaha. Top bol nohy, televízor, bol top, čo je v domácnosti čierne a čo okrem oblečenia je vyrobené z látky, tam bol top záves. Ty si však povedala obrus a obrus má koľko bodov? 5. Len tak sa nám to dnes podarilo, ale podarilo. Nech sa páči, Mostkovci, poďte dopredu. Nahrali ste čo Slovák, to euro. A v tejto chvíli si z Mlynskej doliny, keď to všetko spočítam a zrechnujem, odnášate 1186 eur. Pekná suma. Majte za pekne, dovidenia, hrali sme 5 proti 5.